Dobrý večer, milí priatelia. Vítame vás na našom živom vysielaní Akadémie Psychosophy Strednej Európy. Ja som Blanka Lichtnerová, to je Yehuda Tagar. Blanka Lichtnerová. Yehuda Tagar. A za technikou sedí Janči Počtávek, ahoj. Ahoj Janči. Prepáč, som ti pridala mekčeň. A dneska večer budeme hovoriť o veľmi zaujímavej téme, veľmi nezvyčajnej, ako je liečenie následkov minulých rozhodnutí. V podstate otázka je, že či môžeme meniť minulosť. Znie to trochu ako sci-fi, ale niečo z toho sci-fi je realita. OK. Yehuda Tagar je zakladateľ psychofonetiky a učiteľ, terapeut, coach a má obrovské množstvo skúseností a porozpráva nám o tejto zaujímavej téme dnes večer, takže tešíme sa na vás. Ak máte otázky, komentáre, tak píšte, Janči sedí na čete a ak by ste mali nejaký problém sa pripojiť alebo čokoľvek, prosím vás, napíšte to do komentára, Janči to ošetrí. Janči? Thank you. Now say something in English because it's not only for Slovak speakers, and there's also people from other countries there. And say something in English. I am supposed to speak in English. Yes. Dear friends, so welcome to our special online event, The Healing of the Past Decisions, which is quite an unusual title. It sounds a bit like science fiction, like can we change the past? But probably something we can change about the past, because the past is now, as we know. And tonight, my name is Blanka Lichtnerová and I will translate Yehuda Tagar, Yehuda, the creator of Psychophonetics, counselor, teacher, therapist, and my very good friend. Thank you. And behind the computers, we have a lot of them tonight. Sits Janči Podstavek, who will answer your question through the Facebook chat, and please ask questions, comments, so it will be a real lively live event. Thank you, friends. This medium is new to us, so we are still finding our way. Thanks to coronavirus, we are discovering talents, gifts, possibilities and communities we wouldn't otherwise have. Takže, milí priatelia, vítajte. Toto médium je stále pre nás novinkou a vďaka koronavíru objavujeme nové možnosti a nové schopnosti a talenty, o ktorých sme nevedeli, že ich máme. This is a part of the third year training, and our students at the same time that we are doing it for you, we are doing it for Zoom, for students of the third year from Czech Republic and from Slovakia and from Israel and from Germany and even from Austria, and so it is international forum, and we are doing it as a part of our third year training in psychophonetics. Takže túto udalosť nahrávame aj pre našich študentov z rôznych krajín, ide to aj cez Zoom, pre nich máme medzinárodnú skupinu, je to tretí ročník a sú tam študenti z Nemecka, z Maďarska, z Čiech a teda aj zo Slovenska. Okay. We have 50 people online right 50 now. people online. Welcome to all of you. You are very welcome. Vítajte všetci. Janči hovorí, že vás je 50 momentálne online, veľmi sa tešíme. Now, in our seminars, we are dealing a lot with how to make decisions that are responsible, that we will not regret later, decisions that we would be proud of in the future. Na našich seminároch v škole empatie sa veľa venujeme rozhodnutiam a rozhodovaniu ako takému. A tej otázke, ako robiť rozhodnutia zodpovedne a tak, aby sme ich neskôr nemuseli ľutovať. And I believe there is a process possible for making decisions in such a way that we will not regret them in the future. A verím, že je možný taký proces uskutočniť, aby sme urobili také rozhodnutie, ktoré nebudeme musieť ľutovať. That's a topic for another evening. But most of the decisions that people make don't necessarily go through this profound and deep process that engage the whole dimension
of intelligence which is available. Many decisions we made on less than ourselves. We make decisions for the future on a small part of ourselves very often. A toto je veľmi zaujímavý a komplexný proces, ktorý ale nie je témou dnešného večera. Väčšina rozhodnutí, ktoré ľudia robia, tak neprejde týmto zložitým, komplexným procesom, ale deje sa vlastne akoby iba s využitím malého zlomku ľudskej kapacity robiť rozhodnutia. Even decision made on complete impulse, on complete reaction, in a moment of anger, in a moment of fear, made on the basis of a very small part of me, they can still affect the whole of me for the rest of my life and possibly also many other people. Aj také rozhodnutie, ktoré urobíme z nejakého impulzu, nejakej reakcii, vlastne v zlomku sekundy, aj takéto rozhodnutie môže ovplyvniť náš život až do jeho konca aj životy mnohých ďalších ľudí. And that's why we call the topic for this seminar, if only, because very often we realize that we are stuck in a decision that we made that did not represent the best of me, and it's done now. And if only I did not make this decision, but I cannot change it. A preto aj vlastne názov toho dnešného eventu je, že keby som len bola to rozhodnutie urobila inak. Je tam vlastne vyjadrená tá lútosť v tom, že to rozhodnutie som neurobila v svojej plnej kapacite. I'll go straight to the most difficult decision that woke me up to this topic, but I don't know, 20 years ago, and that was a decision to abort a child. Prejdem rovno k najťažšiemu rozhodnutiu v mojom živote, ktoré ma vlastne prebudilo pre túto tému. A to bolo pred 20 rokmi, keď som čelil rozhodnutiu, že či ukončiť život nenarodeného dieťaťa. Both with men and with women. S mužmi aj so ženami. Pre mužov aj pre ženy. In many relationships, the power that the man has is very big, and what he does, what he says, what he wants have enormous effect on the woman. A častokrát je to tak, že spravidla je to tak, že sila rozhodnutia muža je veľmi silná a to, čo robí, to, čo povie alebo to, čo neurobí, ovplyvňuje aj rozhodnutie ženy. And so I met quite a number of men who in mature age regretted putting a pressure on a woman to abort their child, and they couldn't change it. They were stuck with that. A stretol som v svojej praxi značné množstvo mužov v zrelom veku, ktorí veľmi ľutovali to, že keď boli mladí, donútili svoju partnerku ísť na potrat. And to a lesser extent also women who regretted such a decision. A v menšej miere, ale predsa som stretol aj ženy, ktoré rovnako ľutovali takéto rozhodnutie. This is the big one, because it's nearly beyond imagination how you can change it. A toto je veľká vec, pretože sotva si vieme predstaviť, že takéto niečo sa dá zmeniť. Now, at one point, a man like this approached me in Cape Town, in South Africa, and said, I am stuck with this decision, and I don't know how I will be free of it, and it changed my life. Is there anything that can be done to change past decision? A v jednom okamihu teda som stretol muža, ktorý sa ma pýtal na to, že počuj, že ja som takúto vec som urobila, som s tým úplne zaseknutý a je vôbec nejaká možnosť zmeniť rozhodnutie, ktoré som urobil v minulosti? Now, he knew that the consequence and the fact that it happened cannot change. He knew that. I felt what he's asking me, can you help me to change what he did to me as a human being? A mne bolo jasné, že on si uvedomuje, že to, čo sa stalo, už sa neodstane a ani že nemôže to rozhodnutie, ktoré už uskutočnil, že sa nedá spätne zmeniť. Rozumel som tomu tak, že on sa ma pýta, že či je možné nejako zmeniť ten vplyv, ktoré toto jeho rozhodnutie má na jeho život. That touched me very deeply, because there was something logical in that, but it took me a while to crack it up.
So I told him, give me a week, I'll come back to you. A niečo sa ma v tomto hlboko dotklo. Ja som cítil, že je hlboká logika v tom, čo hovorí. Ja som mu povedal, že daj mi týždeň. Toto rozlusknem. Now, I created a process for that. And this is basically what I'm going to teach you because I didn't need to change it. It's basically the same thing since 20 years ago. A na to som vytvoril proces a to je to, čo vás chcem naučiť, o čom vám chcem porozprávať a vytvoril som to pred 20 rokmi a stále to funguje. To be precise, 18 years ago. Aby som bol presný, tak je to 18 rokov. So here's a bit of background, theoretical background. Takže teraz si trošku povedzme takého teoretického pozadia. First, it's not hocus pocus, and it's not science fiction, it is spiritual science. There's a difference between science fiction and spiritual science. Takže nie je to žiadny hokus pokus, je to duchovná veda a duchovná veda nie je sci-fi. You will see, it is completely logical what I'm sharing with you, and it doesn't deny the fact that there are things that we cannot change. Uvidíte, že to, čo s vami chcem zdieľať, je úplne logické a sú to nepopierateľné fakty. So this is in the spirit of that famous prayer, God help me to have the courage to face what I can change, the humility to accept what I cannot change, and the wisdom to distinguish between the two. A tento proces sa nesie v duchu tej slávnej modlitby, ktorá hovorí, že Bože, daj mi silu zmeniť to, čo sa zmeniť dá, daj mi pokoru, niesť to, čo sa zmeniť nedá a daj mi múdrosť, aby som tieto dve veci rozlíšil. Any action in the world have at least two effects. Každý čin vo svete má minimálne dva účinky. One is the effect it has on the world, and the other is the effect that it has on me. Jeden účinok je ten, ktorý je smerovaný do sveta, účinok, ktorý je smerom na svet, a druhý je smerom na mňa. With everything that I actually do in the world, I change something in the world. But at the same time, I change something in me. So všetkým, čo robím, niečo vo svete mením, ale súčasne s tým mením aj seba. Now, in many ways, what effect my action have on the world, I cannot take it back. It's simply a fact. Mnohými spôsobmi, z mnohých hľadísk je to tak, že to, čo ja urobím, nejako ovplyvnilo svet, ale to neviem zmeniť. The ancient Greek used to say, the past, even the gods cannot change it. Aj starovekí Gréci hovorili, že ani Boh nevie zmeniť minulosť. No alebo bohovia. Janči, can you go and tell them to stop? It's just above us. Yeah, sorry for this noise. Niekto nad nami hore buchoce, skúsime to vyriešiť. And we can be stuck with the consequences of our action and decision for the rest of our life. A môžeme sa ocitnúť taký zaseknutý v tom stave, nesúci dôsledky a následky našich činov z minulosti. And become quite helpless about it. A zostať v tom taký bezmocný. But it has two sides. Even if I cannot change what effect my deed had on other people and in the world, I potentially can change what effect it had on me. Ale má to teda dve stránky, aj keď nemôžem zmeniť ten účinok toho, čo som vykonala na svet a na ľudí okolo mňa, potenciálne môžem zmeniť účinky toho, ktoré sa týkajú mňa. Because I become what I do to a large extent. Pretože ja sa stávam tým, čo robím do značnej miery. At the end of this life, I will be a combination
of what I brought into this life and what I did in this life, and then I will have to live with it after I part from this life. Na konci svojho života ja sa stanem kombináciou toho, čo som si do tohto života priniesla a toho, čo som v tomto živote vykonala. A s týmto kombinovaným výsledkom budem musieť žiť potom, ako opustím tento život. It's an illusion to assume that I can simply change the effect I had on the world. Je ilúzia predpokladať, že môžem nejako zmeniť efekt, ktorý mám na svet. But I'm here to encourage my students, myself and my listeners that the effect my action and decision have on me as a human being, that is potentially capable of change. I am capable of change. The shaping of my humanity with what I did. Ale chcem vás uistiť, že je možné tvarovať, meniť samého seba. Je možné zmeniť efekt toho, účinok toho, čo som vykonala, tú časť, ktorá sa týka mňa. If I kill someone, somebody is dead, but something else is happening. I become a killer. Keď niekoho zabijem, tak ten človek je mŕtvy. Ale ešte niečo iné sa pri tom deje, zo mňa sa stal vrah. If I help someone, someone is helped, but something else is happening. I become a helper. Keď niekomu pomôžem, tak niekto dostal pomoc a ja sa stávam pomocníkom. If I create something, something is created, but something else is happening. I become a creator. Keď niečo vytvorím, tak niečo vznikne, niečo bolo vytvorené a zároveň sa deje niečo iné, ja sa stávam tvorcom. If I destroy something, something is destroyed in the world, but something else is happening. I become a destroyer. Keď niečo vo svete zničím, tak niečo je zničené a zároveň sa deje aj to, že zo mňa sa stal ničiteľ. And I can be trapped in the man and the human being that I became as a result of decisions and action that I regret. A ja sa môžem ocitnúť v pasci toho, kým som sa stala ako dôsledku mojich rozhodnutí a činov. So I want to introduce to you two very different cycles of destiny. Chcem vám teda predstaviť dva veľmi rozdielne cykly osudu. I act into the world and my action keep resonating in the world and I can lose control of it. It's done. Konám do sveta, niečo vo svete vykonám a môj čin rezonuje vo svete, ďalej v ňom je aktívny a už nad tým nemám kontrolu. But the same act also have another cycle. Ale ten istý čin má súčasne aj druhý cyklus. It changes me. Mení mňa. What I do changes me. To, čo ja robím, mení mňa. And I become what I do. A ja sa stávam tým, čo konám. The real consequence of what I do in the world, they will come to meet me later. I cannot escape it. Tie reálne dôsledky toho, čo konám vo svete, ku mne prídu. Ja nemôžem ujsť. This we call normally karma. Toto je niečo, čo normálne voláme karma. Good karma, bad karma, there is a law. There are consequences for action. Či už to je dobrá karma, alebo zlá karma, je tu taký zákon, že každý čin má svoje dôsledky. And the effect I have on other people and the world, they come back to me. I am intimately connected to the consequences of my action long after this life. A tie účinky toho, čo ja konám smerom do sveta voči druhým ľuďom, tak oni ku mne budú prichádzať, oni ku mne patria ešte dlho potom, ako odídem z tohto sveta. And if we are lucky, opportunity will be created
For me, if I'm lucky, opportunity will be created for me to face consequences of my action in the world and do something about it. A ak budem mať šťastie, tak vznikne príležitosť, ako budem môcť čeliť dôsledkom tých mojich minulých činov a niečo s tým urobiť. But very often I will have to wait for next life for that. Ale častokrát je to tak, že budem si na to musieť počkať až v nejakom ďalšom živote. But the second cycle, the effect of my action on myself, for this I don't have to wait until next life. Ale ten druhý cyklus, to vlastne aký má to, čo som urobil, vplyv na mňa, tak na to nemusím čakať až do ďalšieho života. If next life exists. Ak teda nejaký budúci život existuje. I cannot prove it to you. I have to wait and I will tell you later. Neviem vám to dokázať, musím počkať a teda poviem vám neskôr. But I choose to live as if this life is a chapter in a greater book. Ale ja som sa rozhodol žiť svoj život tak, že tento môj život je kapitolou z väčšej knihy života. Healing past decision means I take responsibility for the consequences of my decision and action on myself and I do something about it. Liečenie minulých rozhodnutí znamená, že ja preberám zodpovednosť za to, čo som vykonal, tej časti, ktoré sa týka mňa a niečo s tým urobím. Maybe what I did to you and to the world I cannot change now, but what that did to me, who I have become because of it, I believe that I can change. Možno to, čo sa stalo svetu a vám ako dôsledok toho, čo som robil, to možno teraz nemôžem zmeniť, ale môžem skúsiť zmeniť to, čo to urobilo mne. So that's what we're dealing with. Takže to je to, s čím sa zaoberáme. I needed to give this background so we don't mix it up. Now I cannot suddenly change what I did and the effect it had on other people, but I can do something to change the effect that it had on my evolving humanity. Nemôžem, musel som vlastne dať toto teoretické pozadie, aby bolo jasné, o čom hovoríme, že nemôžem len tak zmeniť to, čo som urobil druhým ľuďom a to, čo sa kvôli tomu udialo vo svete, ale môžem zmeniť ten účinok, ktorý to malo na mňa. Now, I'm going to describe to you a process that lead to this healing of past choice, but healing of past choice will be number 5. Chcem vám teraz popísať proces, ktorý vedie vlastne k liečeniu tých minulých rozhodnutí, ale samotné to liečenie minulého rozhodnutia bude až 5. bod. It will be the 5th step. I need to describe to you 4 preparatory steps for that act. Bude to vlastne až 5. krok toho procesu a predtým vám potrebujem popísať tie 4 prípravné kroky k tomuto aktu. First, this is not trivial. It's a very serious process, and so we only do it when the person really suffers from the consequences of what they did. It's a real suffering we're dealing with. Poprvé, toto nie je niečo triviálne. Toto robíme len vtedy, keď tá osoba skutočne tým trpí, čo urobila, keď sú tam skutočne ťažké dôsledky. And when the person feels stuck with it, because there is a sense that I am more than that, but I became reduced to something which is less than my true humanity, and I feel trapped in that reduction. Keď tá osoba, ktorej sa to týka, má pocit, že je v pasci, že je vlastne zredukovaná, že je umenšená dôsledkom toho, čo urobila, ale že tam je toho viac, že nie je ten človek iba dôsledkom tohto svojho činu. When that's a wish, that's what we do. A ak toto je prianím, tak vtedy sa rozhodneme pre tento proces. Stage 1. Prvá fáza. You have to take responsibility for this decision and for this action. Complete responsibility. Musíš prevziať zodpovednosť za toto tvoje rozhodnutie. Úplnú zodpovednosť. As long as you're busy justifying it and excusing it and psychoanalyzing everybody else,
No, you cannot even start. A pokiaľ budeš zamestnaný ospravedlňovaním sa, vysvetľovaním, psychoanalizovaním a obviňovaním všetkých naokolo, tak nemá zmysel vôbec začínať. Yes, it was a bad decision, it was destructive, but what to do? With a mother like that, and a father like that, and a country like that, and a government like that, and society like that, what do you expect of me? Áno, bolo to zlé rozhodnutie, uvedomujem si to a aj to ľutujem, ale čo môžete čakať s takouto mamou, s takýmto otcom, s takýmto štátom a s takouto vládou? Okay. There's nothing I can do with that. Fajn, ale s týmto nič neviem urobiť. I can challenge you Môžem ťa vyzvať, that you are responsible for something, že niečo z toho je tvoja zodpovednosť. but I cannot make you take responsibility. Ale neviem vás prinútiť prevziať zodpovednosť. It's interesting in English, and I think also in Slovak, we say take responsibility. It's not just feel responsibility, think responsibility, it's take responsibility. Zaujímavé je, že aj v angličtine a teda aj v slovenčine je to tak, že zodpovednosť musíme prevziať, že nestačí cítiť zodpovednosť, nestačí myslieť zodpovednosť, ale musíme niečo urobiť, musíme ju prevziať. It is something to take. Je to niečo, čo musíme prevziať. And it is a choice and it is an initiative. A toto je rozhodnutie a je to iniciatíva. Until you're ready to do that, we cannot start this process. Kým nebudete na toto pripravení, toto urobiť, tak s týmto procesom nemôžeme začať. As long as you say, I had no choice in the matter, well, then you cannot change anything. Kým budete hovoriť, že no ale nemal som inú možnosť, nemal som na výber, tak potom nemáme s čím pracovať. So that's stage one. To je prvý Next. Maybe there is something you can still do in the world. Možno, že ďalšia fáza je, že možno, že je niečo, čo môžete urobiť v tejto veci vo svete. Maybe the people that were affected are still alive. Možno tí ľudia, ktorých sa to týkalo, sú stále nažive. Maybe the debt that you created can still be repaid. Možno ten dlh, ktorý ste vytvorili, ešte môže byť splatený. Maybe you can balance the act with another act. Možno ho ten čin môžete vyvážiť iným činom. And at the very least, maybe you can apologize. A možno ako to úplne najmenej, čo by ste mohli urobiť, je sa ospravedlniť. Or you can ask for forgiveness. Alebo môžete požiadať o odpustenie. You cannot demand forgiveness. Nemôžete ho vyžadovať. But you can at least acknowledge your responsibility and say sorry. Ale to, čo môžete urobiť, je uznať svoju zodpovednosť a povedať prepáč. But sometimes you can do more than that. Ale niekedy môžeš urobiť aj viac. So that's the second stage. What you can do in the world, do it. A to je tá druhá fáza, že to, čo môžeš urobiť vo svete, to urobte. Then the third stage is to face the inevitable shame and guilt about what you did. Tretia fáza, tretí krok je čeliť nevyhnuteľnej hanbe a vine, ktorá je s týmto spojená. If you made a wrong decision, you think it's a mistake, it create damage, it's natural to feel ashamed about it and to feel guilty about it. Ak uznáte, že teda sami pred sebou, že to bolo zlé rozhodnutie, napáchalo škody, tak je úplne prirodzené cítiť vinu a hanbu. Now, guilt and shame are completely human and understandable. Vina a hanba sú úplne ľudské a pochopiteľné. But they don't help personal development at all. Ale neprinášajú žiadny osobný rozvoj. They are noise in the system, they are destructive, they are understandable, but they cannot build on that. Sú takým šumom v systéme, sú pochopiteľné, ale sú deštrukčné a nedá sa s nimi posunúť nikam. And very often we give a lot of power to guilt and to shame. You should feel guilty, you should be ashamed of yourself. I should feel guilty, I should be ashamed of yourself.
It sounds like the voice of morality. Veľmi často dávame napríklad vine veľmi veľkú silu. Si hovoríme, že mala by som sa cítiť vinná, alebo hanbe, mala by som sa hanbiť, lebo to znie ako ten hlas morálky. I looked at guilt and at shame very closely for many years. Pozeral som sa veľmi podrobne na hanbu aj na vinu po mnoho rokov. I found nothing good about it. A nič dobré som na nich nenašiel. It's human destruction in two different styles. Je to vlastne deštrukcia človeka dvomi rôznymi štýlmi. So what will be the voice of morality? Takže čo potom bude ten hlas morálky? There is a third voice. Je tam ešte tretí hlas. We call it conscience in every language. A voláme ho svedomie vo všetkých jazykoch. Guilt and shame destroy you. Conscience develop you into the next level of your humanity. Hanba a vina vás budú ničiť, ale svedomie vás môže vyvinúť do ďalšej úrovne vašej ľudskosti. You cannot give conscience to people. Ľuďom nemôžete dať svedomie. It's easy to make people guilty, it's easy to shame people, make people ashamed. Conscience you cannot give to people. Je veľmi ľahké prinútiť ľudí, aby sa cítili vinní, veľmi ľahko môžete ľudí zahanbiť, ale nemôžete ľuďom urobiť, aby cítili svoje svedomie, nemôžete im dať svedomie. That's really bad news. To je zlá správa. How many of us try to make people feel bad conscience about what they did? Koľký z nás sa už snažili pomôcť ľuďom, aby cítili zlé svedomie voči tomu, čo urobili. How could you do this to me? Jak si mi toto mohol urobiť? Well, we'll succeed in guilt, we'll succeed in shame, we will not succeed in conscience because we cannot give people their conscience more than you can give them the nose in the middle of the face. Keď toto budeme robiť, tak úspešne u ľudí vyvoláme pocity viny, hanbu, ale nevieme ľuďom dať svedomie, rovnako ako im nevieme dať nos uprostred. That's a bad news. That's a bad news. That's bad news. Yes. You cannot give it. Yeah? Yes. The good news is you don't have to give it to people. They have it anyway. To je zlá správa, že ľuďom nevieme dať svedomie, ale dobrá správa je, že ho nemusíme dávať, oni ho majú. You don't need to give me a nose, I've got it. Nemusíš mi dávať nos, ja ho mám. People have conscience. Ľudia majú svedomie. Something has to be really destroyed on a pathological level for people to lose the conscience. Niečo musí byť fakt poničené až do rozmerov patológie na to, aby človek nemal svedomie. It's possible to make ourselves pathological and destroy our conscience. It's certainly possible. A určite to je možné, aby sme sa stali, ako aby tam tá patológia vznikla, aby sme stratili svedomie. Možné to je. But for most of us, conscience is normal. Ale pre väčšinu z nás mať svedomie je normálne. We can bury it, we can ignore it, we can avoid it, but it's there. Môžeme ho pochovať, môžeme ho ignorovať. We can see better when you just lean back. I just need to be in the middle of this background there. Yes. Okay. Where conscience come from is a topic for another discussion. Odkiaľ sa berie svedomie, odkiaľ prichádza, je téma na inú diskusiu. Let's call it the gift of the gods, okay? It's just there. Skúsme ho na teraz považovať za dar od bohov, proste ho máme. The gods, if they exist, they left us alone here. Bohovia, ak existujú, tak nás tu nechali samých. But they left something behind. Ale niečo nám zanechali. Conscience. A to je svedomie. So it's there. Takže ho máme. So we have to shake off the noise of guilt and the noise of conscience, of shame and all the destructiveness and stay with a conscience that guide us to do this process in the beginning. Takže to, čo potrebujem urobiť v tejto fáze, je zbaviť sa toho šumu, ktorý vytvárajú pocity viny, ktorý nám spôsobuje to, že sa hanbíme, a potrebujeme prejsť k svedomiu. Okay, that's stage 3. Takže to je tretí krok. Stage 4. Štvrtý krok. You have to forgive yourself. Musíte si odpustiť. Sorry for that. To mi je ľúto. You have to forgive yourself. Musíte si odpustiť. I mean, if you want to move on, you have to forgive yourself. Akože, keď sa chcete posunúť, musíte si odpustiť. Because maybe the spiritual world forgive you, but it's really difficult to get it through to you if you insist on not forgiving yourself. Pretože duchovný svet by vám aj odpustil, a možno vám už aj odpustil, ale je veľmi ťažké pre nich
nám to komunikovať, keď vy sami trváte na tom, že si neodpustíte. And now I have to pause for a moment and say something about forgiveness. A teraz musím na chvíľku urobiť pauzu a povedať niečo o odpúšťaní. It's not simple. Nie je to jednoduché. You cannot just say, okay, I forgive you. And it's done. Forgive me? Or me. Že nemôžete len tak povedať, dobre, odpúšťam si, alebo odpúšťam. It's the same complexity to forgive somebody else and to forgive yourself. Je to rovnako komplexné, zložité odpustiť niekomu druhému, alebo odpustiť sebe samému. And it's not just, okay, I forgive you. It's not like that. It's a whole process. A nie je to iba tak, že no dobre, tak ti odpúšťam a je to vybavené. Je to celý proces. It's like, I want to have a front garden to this house. Okay, very nice. Who's going to do it? It's not enough to want to have a garden. You have to dig it. Že mám tu takú peknú predzáhradku u seba doma a nestačí povedať, že chcem mať peknú predzáhradku, ale musím sa jej venovať, musím tam kopať. I've got with me in this room 3 wonderful colleagues. I always wanted wonderful colleagues. I can't just say I want wonderful colleagues and they fall from the tree. You have to develop it. Mám v tejto miestnosti teraz so sebou 3 mojich úžasných kolegov. Vždy som chcel mať takýchto úžasných kolegov, ale nestačí povedať, chcem mať úžasných kolegov a nespadnú zo stromu, musím preto niečo urobiť. I know these people for 7 years and Blanca for 8 years. It takes a long time to develop real community and real colleagues. It's work. Poznám týchto ľudí 7-8 rokov a chce to určitý čas na to, aby sa vytvorila, aby vznikla skutočne funkčná podporná komunita. Forgiveness is serious work. Odpustenie je vážna práca. I don't need to tell you why it is so important and wonderful. I'm sure you know. But I want to tell you something about what it takes to actually do it. Nechcem vám hovoriť, nepotrebujem vám hovoriť o tom, že prečo je to také dôležité a prečo je to také ťažké, lebo to určite viete, ale chcem vám povedať niečo iné. If I have something to forgive, myself or somebody else, it means that there is some wound. Keď chcem odpustiť niečo sebe alebo druhému človeku, znamená to, že niekde tam je rana. The wound needs to be healed. A tá rana potrebuje byť vyliečená. Forgiveness cannot happen if the healing has not even started. A odpustenie sa nedá urobiť, ak to liečenie ešte nezačalo. Next, I need to give a new meaning to what happened, which is not just a victim. Ďalšia vec je, že potrebujem dať nový význam tomu, čo sa stalo, že tam nie je tam iba obeť. I need to liberate what happened from the accusation, from the victimhood, from the bad luck concept and give it a new meaning. To, čo sa stalo, potrebujem oslobodiť od tých konceptov obviňovania a obete, potrebujeme tomu nový význam. And then I need to deal with the opposites of forgiveness. I need to deal with the vengefulness, with the need to teach them a lesson, with the reactivity. I need to deal with the demons of non-forgiveness before I can forgive. A ďalšia vec, ktorú potrebujem urobiť, je vlastne venovať sa tomu, čo je opakom odpustenia, a to je niečo ako pomstichtivosť, to je potreba dať im príučku. And some of them are very stubborn. A niektoré tieto pocity sú veľmi tvrdohlavé. And as long as I justify my vengefulness with what you did to me, I didn't even start. My vengefulness is my vengefulness, and I have to own it and change it. Otherwise, I cannot move on. A kým ja vysvetľujem a ospravedlňujem moju pomstichtivosť niečím, čo ty si urobil, tak som ešte ani nezačal to liečenie. Najprv musím urobiť niečo s mojou pomstichtivosťou, lebo je moja. And the last act for now on the way to forgiveness is to rehumanize the one that I am going to forgive. Because we demonize people. A tá posledná vec, ktorú potrebujeme ešte urobiť pred tým odpustením, before the forgiveness, on the way to forgiveness. A tá posledná vec, ktorú potrebujeme urobiť na ceste k odpusteniu, je znovu urobiť ľudským
toho človeka, pretože máme tendenciu tieto veci demonizovať. Because we tend to demonize people and demonize ourselves. Máme tendenciu demonizovať ľudí, demonizovať samých seba. And I don't think we can forgive demons for doing the demon job. I mean, a demon just does a day job, you know, everybody likes to be employed. So if a demon is injuring you, what do you expect? There's nothing to forgive. They're quite happy about it. But if you make a human being into a demon, you cannot forgive them. Veľmi radi seba aj druhých demonizujeme, ale čo už s takým démonom? Démon si len robí svoju prácu, každý chce mať svoju prácu, chce byť zmysluplne zamestnaný, takže démonovi nebudeme odpúšťať, ale my nie sme démoni. We paint people black. Ľudí malujeme na čierno. We regard them as awful creatures. Považujeme ich za hrozostrašné bytosti. Even if once we loved them. Dokonca aj keď sme ich kedysi milovali. I cannot forgive a human being who you distorted the image of and they are not human beings. Nemôžem odpustiť človeku, ktorého obraz som si pokrivil na menej ako ľudský. Same with myself. If I demonize myself, I cannot forgive myself. Rovnako je to so mnou samým, keď som zdemonizovala samú seba, tak si nemôžem odpustiť. I have to find a way to rehumanizing myself to forgive myself. Musím nájsť spôsob, ako znovu zo seba urobiť človeka, ako sa rehumanizovať, na to, aby som si mohla odpustiť. Okay, then I can forgive myself. Dobre, tak potom si môžem odpustiť. Sorry for the diversion, but I cannot just say forgive and move on. It's a hard job. I try to describe some steps. Takže prepáčte za túto odbočku, ale nie je to také jednoduché povedať, že odpúšťam si a ísť ďalej. All right, that was stage 4. Fajn, takže toto bol krok 4. I'll repeat. You have to take responsibility. Takže zopakujem, musíte prebrať zodpovednosť. You have to do what you can do in the world. Musíte urobiť to, čo sa dá vo svete. You have to liberate yourself from the noise of guilt and of shame, which are not helpful. Musíte sa oslobodiť od šumu, ktorý vám vytvára vina a hanba a nepomáhajú. And then you have to forgive yourself. A potom si musíte odpustiť. Now you're ready for healing past choice. A až potom ste pripravení na liečenie svojich minulých rozhodnutí. All right? I can describe that process now. A teraz vám môžem popísať tento proces. If you reach that point and you still want to, and you can still breathe, and you can still, you're still interested in healing the past choice, well then we can proceed. Takže ak ste dospeli až do tohto bodu, kde sme teraz, ak stále dýchate a stále chcete pokračovať, tak môžeme pokračovať. That's what we do. To je to, čo robíme. We focus on that decision. Sústredíme sa na toto rozhodnutie. And its consequences. A jeho dôsledky. And suffer it. A necháme vás to trpieť. Suffer it completely. Do dôsledkov. Úplne. Just pure suffering. Proste len čisté utrpenie. And feel it completely in the whole body and gesture it. A vyzveme vás, aby ste cítili toto utrpenie v svojom celom tele a dali ho do gesta. Enter it completely. A úplne do neho vstúpili. Now that sounds a bit sadistic to you maybe, that I'm sending my clients to suffer so much. Možno to znie pre niekoho trochu sadisticky, že posielam svojich klientov do situácií, v ktorej tak veľmi trpia. It's not easy to sell suffering. It doesn't sell very well. Nie je ľahké predávať utrpenie, až tak dobre sa to nepredáva. But there's no other way. Ale nie je iný spôsob. And we, the Slavonic people, we know that suffering is deepening, and suffering is not bad in itself. A my, slovanskí ľudia, vieme, že utrpenie znamená prehlbovanie, že utrpenie ako také nie je zlé. I think it's there for all humanity, but I think that Slavonic people are particularly talented in suffering. Utrpenie je k dispozícii všetkým ľuďom na Zemi, ale myslím si, že Slovania sú v tomto takí viac talentovaní. Especially the Russians, but all Slavonic people have deep respect for suffering. Najmä Rusi, ale všetci Slovania majú hlboký rešpekt pre utrpenie. Without respect to the suffering, you just live on the surface. Pretože bez rešpektu voči utrpeniu iba žijete na povrchu. I never promised you a rose garden. There will be roses and thorns as well. Nikdy som vám nesľúbil ružovú záhradu. Budú tam ruže, ale budú tam aj trne. So we encourage people to face the suffering completely for a moment. Takže
vyzveme ľudí, povzbudíme ich v tom, aby na chvíľku čelili tomu utrpeniu, aby sa na chvíľku do neho ponorili. And get out of it and look at this suffering being from outside. Potom z toho vystúpili a zvonku sa pozreli na túto trpiacu bytosť. Well, you may have a reaction to it, you may not like it, you may have pity for it, you may have compassion for it. Compassion is the best. Nemusí sa vám páčiť, čo uvidíte, môžete mať na to reakciu, môžete ho ľutovať toho, čo vidíte. Najlepšie, čo sa vám môže stať, že budete cítiť súcit. We recommend compassion. Súcit odporúčame. We don't proceed without compassion. Bez súcitu nepokračujeme. Even self-compassion. We have a special process for that. It's called compassion triangle. Dokonca máme veľký rešpekt voči seba súcitu a máme na to aj proces, ktorý voláme trojuholník súcitu. I think compassion is natural in the face of suffering. Ja si myslím, že súcit je prirodzený, keď sa pozeráme na utrpenie. You want forgiveness? Do compassion first. Ak chcete odpustenie, tak najprv robte súcit. I want to remind you, first came the Buddha and later came the Christ. Chcem vám len pripomenúť, že prvý prišiel Buddha, až potom prišiel Kristus. And compassion is the new normal in the face of suffering. Less than that is less than human. A súcit je novým normálom v prítomnosti utrpenia. Menej ako súcit už nie je normálne. If we came to compassion about your own suffering, then we send you back in there. Keď sa už teda dostanete do stavu, že cítite súcit voči tomu vlastnému utrpeniu, tak vás tam pošleme naspäť. But with peace of heart. Ale s mierom v srdci. No guilt, no shame. Bez viny, bez hanby. No self-hatred. Bez seba nenávisti. Just the fact that I did something which made me feel like that. Iba ten fakt, že ja som niečo urobila, čo spôsobilo, že sa takto cítim. Stay there for a moment. V tom chvíľu zostaňte. Because in that position there is a connection to the act that made you feel like that. Pretože v tejto pozícii, kde ste teraz, je určité spojenie s tým činom, s tým aktom, ktorý spôsobil, že ste sa tak rozhodli. It's like a window to the formation of that experience. Je to ako okno k sformovaniu tohto zážitku. And the position of the suffering tejto skúsenosti. A tá pozícia utrpenia becomes a point of observation of the act that resulted in this suffering. Sa stáva bodom, z ktorého sa dá pozorovať to, čo viedlo k tomu rozhodnutiu. And it can lead you straight to that moment when that decision was made. A môže vás to priviesť priamo, rovno do toho okamihu, keď to rozhodnutie bolo uskutočnené. And there you are, back to the place where you were when you made this fatal decision which you regret. A tam potom ste späť v tom okamihu, v ktorom ste sa rozhodli osudovo, takže to potom ľutujete. It doesn't matter if it was a year ago or 30 years ago. Makes no difference at all. These things are not in time. Nezáleží na tom, či to rozhodnutie ste urobili pred rokom, alebo pred 30 rokmi, lebo v týchto veciach čas nehrá rolu. It could be 50 years back. Mohlo to byť aj pred 50 rokmi. The connection between that decision and that experience now is live wire. The connection is happening now because it's in the soul, which means it's not in time at all. A to spojenie medzi tým okamihom rozhodnutia a medzi tým, čo sa deje práve teraz, to je vlastne živé spojenie, pretože sa odohráva v duši a v duši nie je čas. Then we send you to that position. A potom vás pošleme do tej pozície. Go back to that moment when you made the decision. Choďte späť do toho okamihu, keď ste to rozhodnutie urobili. And remember that act. A spomeňte si na to.
Maybe not with all the details, but that moment of decision that you made. Možno nie všetky tie podrobnosti, ale okamih, keď ste to rozhodnutie urobili. Because every action comes from some decision. Pretože každý čin nasleduje po určitom rozhodnutí. Your decision. Vašom rozhodnutí. Unless you're a robot or a puppet. Iba, že by ste boli robot alebo bábka. But if you're a human being and you acted, you decided to act. Ale ak ste ľudskou bytosťou a rozhodli ste sa konať, tak ste sa vy rozhodli konať. Even a soldier decide to pull the trigger. Dokonca aj vojak sa rozhodne potiahnuť spúšť. Yes, somebody gave an order. Áno, niekto mu dal rozkaz. But I pulled the trigger. Ale ja som ten, kto potiahne tú spúšť. Go back to that moment. Takže choď späť do tohto okamihu. And really live it fully. And as if make this decision again. A prežij ho naplno, ako keby si to rozhodnutie robil teraz. Not just in your head, with your whole being. A nie iba vo svojej hlave, ale s celou svojou bytosťou. And you do. You do make it again. A urobíš ho znova. And there in front of you is the consequence. Robíš ho znova a tam pred tebou je ten dôsledok. And you wake up to the fact that you are shaping your life. A prebudíš sa do tej skutočnosti, že ty tvaruješ svoj život. This is Formuješ svoj život. Homo faber, the being that creates his own destiny. Toto je homo faber, čiže tá bytosť, ktorá formuje svoj vlastný osud. Then you go back to the moment before the decision. A potom sa vrátite o krok späť do okamihu pred tým rozhodnutím. The moment when you could still make another decision. Do toho momentu, keď si ešte mohol urobiť iné rozhodnutie. The pre-decision moment. Ten okamih pred rozhodnutím. Because there must have been a moment like that. Pretože tam musel byť takýto moment. And there must have been another option to choose from. A musela tam byť iná možnosť, pre ktorú muselo byť možné sa rozhodnúť. Now that's a very difficult moment. Toto je veľmi ťažký okamih. Really to acknowledge that there was another option. Že fakt je ťažké uznať si, že tam bola iná možnosť. Thank you. Ďakujeme. It's tough. Je to drsné. And now I'm standing behind me who made the decision. A teraz ja stojím za sebou, za tým sebou, ktorý urobil to rozhodnutie. And there's another option. A je tu ešte druhá možnosť. And then I can ask myself, what was guiding me in that decision? A tu sa môžem položiť otázku, že čo ma viedlo k tomuto rozhodnutiu? What kind of intelligence, what kind of impulse, what kind of character guided me to do that? Aká inteligencia, aký impuls, aká postava ma viedla k tomu, aby som urobila toto rozhodnutie? And you will be surprised A budete prekvapení. when you turn around and look where it came from. Keď sa otočíte a keď sa pozriete, odkiaľ to prišlo. If it's a decision that was destructive, Ak that to was bolo, against you, human conscience, then that being will not be pretty. ak to bolo rozhodnutie, ktoré bolo deštruktívne, ktoré umenšilo vašu ľudskosť, tak tá bytosť nebude pekná. Yes, you did it. Áno, vy ste to urobili. I did it. Ja som to urobila. But what is a character that I acted on? What is the influence that I let influence me? What is the advice that I chose to take? Ale čo je tá postava, čo ma k tomu viedla a čo je ten vplyv, ktorému som podľahol, ktorý ma viedol k tomuto činu? And this is taking responsibility, not only for what I did, but where did I come from doing it? Toto je prevzatie zodpovednosti. Nie len za to, čo som urobila, ale aj za to, odkiaľ to prišlo. And then you get out of it, Potom aj z tohto vystúpite look at the other option. a pozrite sa na tú druhú And možnosť. look at the option that you did not take. Na tú možnosť, ktorú ste si nezvolili. And imagine taking this option. A predstavíte si, že by ste sa rozhodli pre tú druhú možnosť. And then the same question. Where would that come from? What would inspire me to do that?
which part of me would I be acted on if I acted on the other option? A potom si položte tú istú otázku, že odkiaľ by toto pochádzalo? Čo by ma bolo inšpirovalo? Alebo čo je to, čo by ma inšpirovalo zvoliť si túto druhú možnosť? And you will see where it comes from. A uvidíte, You will see that dimension of yourself. odkiaľ by to pochádzalo. You will see that dimension of yourself that you chose not to act on. A vy uvidíte tento rozmer vás samotných, pre ktorý ste sa nerozhodli. But you can imagine, what if I did act on it? Ale viete si predstaviť, že čo ak by som sa bola rozhodla konať? If only I acted on that. Keby som len konala na základe tohto impulzu. And you can look at your biography from that moment and see what would have been different had you acted on that part of you. A môžete sa pozrieť na svoju biografiu a môžete uvidieť, že čo by bolo bývalo inak, ak by ste konali na základe tejto svojej časti. Then you retreat from that too. A potom vystúpite aj z tohto. And you look at the whole drama. A pozrite sa na celú túto drámu. What happened Čo sa udialo and what did not happen. a čo sa neudialo. And you can make another choice. A potom môžete urobiť iné You rozhodnutie. cannot make a choice about what happened in the world. Nemôžete urobiť rozhodnutie voči tomu, čo sa udialo vo svete. That has its own consequence and its own life. On life? The deed in the world has its own life. Own life. Že to, čo ste urobili do sveta, alebo tá časť, čo ste urobili, ktorá už je vo svete, tam má svoj vlastný život. You will meet it later. A s tým sa stretnete neskôr. But the what if is relevant for you. Ale čo ak? To je relevantné pre vás. And you can make another choice. Tak tam sa môžete rozhodnúť. If I was in that Inak. position again, and if I will be in anything like this position again, I will take that choice. Ak by som znovu bola v tejto pozícii a ak opäť budem niekedy v takejto pozícii rozhodovacej, ktorú možnosť si vyberiem? And you enter this position Vstúpite do tejto pozície and become that person, a stanete sa tou osobou. and you don't get out of it. A z tohto už potom nevystupujete. It become Novaya. It become new me. A stane sa to vašim novým ja. But if you want this to become a reality, you'll have to choose something in your life now that give you that option to act in the world now out of this new me. Ale ak chcete, aby sa to aj stalo realitou, tak si musíte vo svete niečo vybrať, niečo nájsť, kde budete konať na základe tohto vášho nového ja. And in any other circumstance, in any other situation like that, you have an opportunity to act differently and to become a different you. A v každých ďalších okolnostiach, nových okolnostiach, ktoré prídu, budete mať príležitosť konať na základe tohto vášho nového ja. And it will be tested. A bude to preverené. It's not guaranteed. You'll have other choices. There will be tests, there will be challenges, and you can make this choice again and again. A zaručene prídu nové príležitosti, prídu nové testy, kde bude preverené, ako budete konať za takýchto okolností. Well, friends, that will be your homework after a session like this. Go back to your life and act differently. Takže priatelia, toto by bola vaša domáca úloha po takomto sedení. Choďte domov, choďte do sveta a konajte inak. Konajte na základe svojho nového ja. This is the last act of that process. Toto je posledným aktom tohto celého procesu. Surprisingly, it's 7 stages. Prekvapivo je to 7 stupňov. I don't know why number 7 keep appearing in my processes. Neviem, prečo sedmička sa opakovane objavuje v mojich procesoch. That's it, friends. Takže toto je ono. This is Psychophonetics process of healing past choice.
Toto je psychofonetický proces liečenia minulých rozhodnutí. Without any illusion that it makes things okay for the world. Bez akýchkoľvek ilúzií, že to nejako napraví veci, ktoré sa vo svete stali. Without any illusion that what I lost in this life can come back. Bez akékoľvek ilúzie, že to, čo som stratil v tomto živote, sa nemôže vrátiť. I know it will not come back. Viem, že to nevráti. I know I cannot make it okay. Viem, že to nemôže ako vylepšiť. But it is also free of the trap that I have to become the consequence of my action when I can actually change who I am. Ale tiež je to oslobodenie seba samého od tej pasce, v ktorej som sa ocitol, keď som si myslel, že nemôžem už byť nikým iným, iba tým, kým som sa stal kvôli tomuto zlému rozhodnutiu. As a human being, as an evolving human being, I don't have to be forever the victim of who I was and what I did. Forgiveness is possible. A ako vyvíjajúca sa ľudská bytosť nemusím byť naveky obeťou toho, kým som sa stal v minulosti, a odpustenie je súčasťou vývoja. But it's more than forgiveness. Reshaping of myself is possible. Ale je to viac ako iba odpustenie. Je to možnosť znovu sa vytvarovať. Well, friends, that's what I have to say on this topic. I said it. Takže priatelia, toto som vám chcel povedať k tejto téme. We have time. Máme čas ešte. Can have a discussion. Môžeme mať diskusiu. Questions, answers. Otázky, odpovede. Contributions. Nejaké príspevky. Off you go. I've done my bit. Takže do toho ja som svoju časť urobil. Let's talk. Takže poďme sa rozprávať. Zatiaľ nemáme otázky, ale čakáme. We don't have questions yet, but we expect them. Okay, in Slovakia you have to wait a little bit for questions. Na Slovensku vždy musíte chvíľku počkať, kým prídu otázky. My students always have questions on the screen. Moji študenti vždy majú otázky, oni sú na obrazovkách. Can you ask my students from the third year if they've got questions? Vieš sa opýtať teraz študentov? Oh yes, you can. I can say Renia. We can put the volume up and they will ask questions. Why not? No? Bad sound. All right. Students. Máme jednu... We have one. We have one. They can chat questions. Yes. Yes, okay. Máme tu otázku, že ja chcem len zdieľať a poďakovať sa, že som absolvoval tento proces liečenia minulého rozhodnutia s Jehudom a zachránilo mi to manželstvo, ktoré bolo na rozpadnutí. I just want to translate, preložím. I just want to share and thank Yehuda for this process of that you just described, because I went through it with you and it saved my marriage. Wow. Fíha. I'd like to know who it is, but you don't have to tell me. Vedavý som, kto to je, ale nehovorím. Text me later. I'd really like to know. It's wonderful news. Yeah. Takže zaujíma ma to, ale môžeme sa tam rozprávať potom. Marriages can be saved. Relationship can be healed. Je možné zachrániť manželstvo, je možné vyliečiť vzťahy. Parenthood can be healed. Aj rodičovstvo môže byť vyliečené. Thank you. It's wonderful news. Ďakujem, to je výborná správa. Zatiaľ nemáme ďalšie, takže kľudne niečo povedzte. In the moment there are no further questions, so we can say something. I can say something? Yeah, you can say something. Môžeš niečo povedať. Well, I said it. Maybe you have questions, or maybe you can ask me to say something. No, tak ja už som povedal všeličo, tak možno, že vy, čo ste tu so mnou, máte nejaké otázky? And maybe the students have questions and they can write it on chat. A moji študenti možno majú otázky, možno ich môžu napísať do chatu. You're very welcome. Otázky sú veľmi vítané. Because you are becoming practitioners. I'd like you to be confident about it. Pretože z mojich študentov sa stávajú praktici a chcem, aby mali dostatočnú sebadôveru. I don't believe that Katka doesn't have a question. I never met Katka without a question. So please ask us a question. You can write it on chat.
Vidím tam Katku, neverím, že Katka nemá otázku, takže Katka vždy má otázky, takže Kati napíš. Máme prvú otázku. We have a question. Okay. Dá sa v procese zistiť, že to rozhodnutie bolo dobré? Is it possible to find out in the course of this process that the decision in fact was good? Oh yes, but if it is so good, why do you suffer from it so much? Že určite áno, ale ak to bolo dobré rozhodnutie, prečo tým tak veľmi trpíš? But it could be that you blamed yourself for something, and when you went back, you realized that actually you did do the best that you could. It is a possibility. Ale je taká možnosť, že z niečoho sa veľmi obvinuješ a ty nad tým trpíš, ale keď sa vrátiš v tom procese späť, tak zistíš, že v skutočnosti to rozhodnutie, ktoré si urobil alebo urobila, bolo dobré. There is at least one decision that I can think of that shaped my life drastically in many ways and was also very costly. That few times I had to go back to it and check it up, and it was confirmed that I made the best decision that I could do. Spomínam si minimálne na jedno rozhodnutie z môjho života, ktoré ma stálo veľmi veľa a niekoľkokrát som sa tam vracal spätne a som si overoval, či to teda fakt bolo dobré rozhodnutie a niekoľkokrát som si overil, že naozaj bolo. There was a cost. Malo svoju cenu. I couldn't change that. A to som nemohol zmeniť. And I still experience that cost. A stále zažívam to, čo ma to stojí. But whenever I go back to that situation, I still understand and respect the decision that I made. Ale kedykoľvek sa vrátim späť do tej situácie, tak rozumiem a rešpektujem to, prečo som sa tak rozhodol. And the man that it made me, the man that resulted from this process, I respect it too. A to, kým ma to urobilo, akým človekom ma to urobilo, to tiež rešpektujem. But there are actions and decisions I did which I regret. Ale sú činy a rozhodnutia, ktoré som urobil a teraz ich ľutujem. But back to your question, yes, it is possible that that's what you will discover. Ale teda späť k tvojej otázke, áno, je to možné, že takéto niečo môžeme objaviť. And there will be more peace if that's what you discover. A ak toto je to, čo pri tom objavíte, tak budete mať oveľa väčší pokoj. It doesn't mean it doesn't create suffering. Neznamená to, že to nevytvára utrpenie. It doesn't mean that it's all okay. Neznamená to, že to všetko je v poriadku. Our lives are full of contradictions. Naše životy sú plné protirečení. But there can be peace about it. Ale môžeme v nich mať pokoj a mier. I did what I could. Urobila som, čo som mohla. As Leonard Cohen used to say, and even if it all went wrong, I'll stand before the Lord of Song with nothing on my tongue but hallelujah. A ako Leonard Cohen zvykol hovoriť, teda spievať, že aj keď všetko to skončilo zle, tak stojím pred Pánom všetkých piesní s tým, že mám na jazyku iba hallelujah. And things can go wrong. A veci sa môžu pokaziť. Okay? Máme 3 otázky a jeden komentár. We have 3 questions and 1 comment. Okay. Tak najprv prečítam komentár. First I read the comment. Prišli ste včas. Asi dva predchádzajúce dni som mala bolesti na úrovni tela. Viem, že išlo o strach, išlo o to, že som sa mala rozhodnúť, či pôjdem alebo nepôjdem na test. Postupne. You came just in time for me. For 2 days I was afraid and I have had physical pain on physical level. I couldn't decide if I go for the test or not. Ráno som sa dokonca zobudila do zachrypnutím, aj tak som nepočula a na test ušla. Išla. I even woke up with a sore throat, but I didn't listen to all of that and I decided to go for the... Nešla. And I decided not to go to the test. Nerozumel som. Každopádne pomohli ste mi pozrieť sa na to. Ďakujem, na budúce ponovo.
In every case, you helped me to look at it and to look at the decision, and next time I will do better. Thank you very much for this sharing. It makes it all very relevant for right now where we all are. Ďakujeme veľmi pekne za toto zdieľanie. Robí túto tému veľmi relevantnú v ohľade na to, že kde sa všetci teraz nachádzame. Well, one consequence we already know, 10 days quarantine, yes? Že jeden dôsledok už teraz všetci máme jednu informáciu o jednom dôsledku, je 10-dňová karanténa. The rest of the consequence only you know. Zvyšok tých dôsledkov poznáte iba vy sami. And nobody can tell you what is the right decision. A nikto vám nepovie, čo je správne rozhodnutie. You have to trust your intuition and to trust your conscience. Musíte dôverovať vašej intuícii a dôverovať svojmu svedomiu. Thank you for this very relevant sharing. Ďakujeme za toto veľmi relevantné zdieľanie. Dobre, otázka. Ako sa mám posilniť voči výčitkám, ak moje rozhodnutie výrazne ovplyvnilo aj ostatných členov rodiny a vyrobilo veľké utrpenie? Výčitka. So, question. How can I strengthen myself or brace myself towards blaming? Because my decision strongly influenced the rest of my family. I did not get the grammar of the first part of the question. I got the second part. Že nepochopil som gramatiku prvej časti otázky. Ako sa posilniť voči výčitkám? How to... Pomôžte mi? Ako tomu rozumiete? How to... Ako posilniť, že obrniť voči... Obrniť. Aha, zrejme tak. Embrace, nie? How to shield myself or how to... Be stronger. Against. Take it strong. Against, yeah, how to be strong against defying the blaming from my family. Well, the first defense against the blaming is your peace of mind that you did the right thing. Prvé posilnenie sa voči obviňovaniu je vlastne pokoj vašej mysle a pokoj vašej duše, prameniaci z vedomia, že viete, že ste urobili správnu vec. If you know that this decision comes from the better part of you and the other decision will come from a smaller or less part of you, if you really know that, then you can have peace about it. Ak skutočne viete, že toto rozhodnutie pochádza z tej vašej lepšej časti a nie z tej menšej, horšej časti, tak skutočne môžete cítiť vnútorný mier. Because there will be consequences and of course there will be blaming. Pretože vždy budú dôsledky a samozrejme, že bude obviňovanie. Because the decisions will have effect on people in the world. Pretože vaše rozhodnutia budú mať vplyv na ľudí okolo vás a na svet. And on you. A na vás. But the other option also will have effect on people in the world and you. Ale tá druhá možnosť tiež vždy bude mať vplyv na vás, na ľudí okolo vás a na svet. That's why the process of decision making itself is very important and I didn't speak about it today. A to je vlastne dôvod, prečo proces robenia rozhodnutí je veľmi dôležitý a dnes som o ňom nehovoril. I spoke about healing decisions that were already made in the past. Ja som hovoril o liečení rozhodnutí, ktoré sme už urobili v minulosti. If the decision is still being made now, it's another story altogether. A ak to rozhodnutie je niečo, čo sa práve deje teraz, ak sa teraz rozhodujem, tak to je niečo iné. In case that's what you're asking, A ak v prípade, ak náhodou je to, na čo sa pýtate, I will say something about it, niečo k tomu poviem, even though it's a different topic. hoci je to iná téma. To make a responsible decision, we need to first decide to decide. Na to, aby sme urobili rozhodnutie zodpovedným spôsobom, potrebujeme sa najprv rozhodnúť, že sa chceme rozhodnúť. Next, we have to decide when we decide. Teda rozhodnúť sa, že sa rozhodneme. Ďalej sa musíme rozhodnúť, že kedy sa rozhodneme. And then we have to create at least two options. A potom musíme vytvoriť najmenej dve možnosti. And before we finalize the decision,
we have to experience these two options as real as we can. A predtým, ako to rozhodnutie uskutočníme, ako teda ho urobíme, tak sa musíme, tieto dve možnosti musíme urobiť čo najreálnejšie, ako len dokážeme. And to sleep on it at least 3 nights. A musíme sa na to vyspať minimálne 3 noci. And to experience these two options before decision at least 4 times. A potrebujeme si zažiť obidve tieto možnosti na chvíľku, aspoň 4 krát každú. And on the 4th day, to make a decision. A na 4. deň, až urobíme rozhodnutie. And something else can help. A ešte niečo ďalšie môže pomôcť. Before you make the decision. Predtým, ako to rozhodnutie urobíte. To imagine yourself in the future, like at least 5 years from now. A tou vecou je predstaviť si samého seba v budúcnosti, aspoň 5 rokov od teraz. Looking at yourself from the future. Pozrieť sa na seba, pozerajúc sa And na seba z there, budúcnosti. in the future, you imagine the best human being that you can be, who you want to be in 5 years' time. A tam v tej budúcnosti si predstavíte tú svoju najlepšiu verziu budúcu. To, kým sa chcete v budúcnosti stať. And go sit there for a moment. A tam si choďte sadnúť na chvíľu. Look back at yourself today and at the two options. A pozrite sa na seba dnes a na tie dve možnosti. And then sleep on it. A potom sa na to vyspíte. And then you have an informed decision. A potom budete mať informované rozhodnutie. I would not make any important decision with less than that. Nerobil by som žiadne dôležité rozhodnutie s niečím, čo je menej ako tento proces. I suggest to live into this possibility of option 1 and option B, option 2, to really experience it before we decide, because then we will mobilize a deeper intelligence that we normally have. A skutočne odporúčam hlboko si zažiť tú jednu možnosť aj tú druhú možnosť, pretože to nám pomôže mobilizovať hlbšiu inteligenciu, hlbšiu múdrosť, čo sa týka tých jednotlivých možností. The rest of the question, of course, I cannot answer because I don't know you and the people that will react to you. It becomes quite specific. But what I can say generally, the more you are sure that you are acting on the best human being that you can, the more you are at peace with that decision, the more you will be protected against attacks. A neviem, teraz nemôžem podrobnejšie odpovedať na vašu otázku, pretože vás nepoznám konkrétne okolnosti situácie, nepoznám ľudí okolo vás, ale môžem vás ubezpečiť, že o čo istejší vy si budete v tom, že v tom rozhodnutí konáte z dobrého miesta, vlastne z pozície ľudskosti, o to imúnnejší alebo pevnejší budete voči výčitkám ľudí okolo vás. That's what I can say about this question. To je to, čo môžem povedať tejto otázke. Tak len dopoviem, I will translate the response for that. Yes, I no doubt that the decision was made and it was a good decision and I in peace with that. And the decision was made years ago, but the consequences are coming now. It was made in time when my children were 8, now they are 10. And it seems like the drama from the past comes again, and there comes request for taking the responsibility, and this brings pain. Teraz ešte po slovensky. Je to tam napísané. Okay. You have my sympathy and empathy for that. Máte môj súcit a empatiu. The pain is unavoidable. Bolesť je nevyhnuteľná. The consequences are real and they will come. Dôsledky sú reálne a budú prichádzať. And you have to face them. A musíte im čeliť. And you say your children are now 10. A hovoríte, že vaše deti majú teraz 10 rokov. I want to tell you something. Niečo vám poviem. They will become 15. Budú mať aj 15 and 20 a 20 and 30
a 30. And it will not become easier. A nebude to ľahšie. The consequences continue. Dôsledky pretrvávajú. What you do with these consequences is another decision. To, čo budete robiť, alebo čo urobíte s týmito dôsledkami, to je ďalšie rozhodnutie. And I can only encourage you to face it. A môžem vás iba pozbudiť v tom, aby ste im čelili. Now, in 5 years' time, in 10 years' time, in 20 years' time. Teraz, o 5 rokov, o 10 rokov, o 20 rokov. But if you are sure you came from the right place, stand by that. Be the man that you are. Ale ak ste si istí alebo istá, že ste urobili dobré rozhodnutie, tak za ním stojte. Because nobody can know what would happen if you did not take this decision. Pretože nikto nemôže vedieť, čo by sa stalo, ak by ste sa neboli takto rozhodli. Maybe you will be so diminished as a human being you couldn't even be a father. We don't know. A možno by ste sa tak umenšili ako ľudská bytosť, že by ste nemohli byť otcom. Last sentence. There can be freedom about decisions, but there is no freedom about consequences. Môže byť sloboda, čo sa týka rozhodnutia, ale v dôsledkoch už tá sloboda nie je. There is no freedom about consequences. It's an illusion. V dôsledkoch sloboda nie je, to je ilúzia. But some consequences we can change, as I explained before. Ale nejaké dôsledky zmeniť môžeme, ako som už predtým vysvetľoval. Not other people, you cannot control them. Nemôžeme meniť a kontrolovať druhých ľudí. Live with it. How can I forgive myself when the consequences I carry to this day? Ako si môžem odpustiť, keď tie dôsledky nesiem dodnes? It's very difficult. To je ťažké. You have to decide the limit of your responsibility. Musíš sa rozhodnúť o hranici svojej zodpovednosti. Maybe you have to go back to the decision and ask yourself, did I take this into account when I made this decision or not? Možno sa budeš musieť vrátiť späť do toho okamihu rozhodnutia a položiť si otázku, že brala som toto do úvahy, keď som sa rozhodovala? Because you can go back to this moment many times. You will find the same thing. Pretože sa môžeme vrácať do toho okamihu mnohokrát a nájdeme tú istú vec. I can repeat what you have to do for the forgiveness. Mohol by som zopakovať, čo musíte urobiť pre to odpustenie. You have to do what you can do to heal the wound. Musíte urobiť všetko, čo dokážete na to, aby ste zahojili, vyliečili tú ránu. You have to decide what is the meaning of that act. Nobody else can decide it for you. A musíte sa rozhodnúť, čo je významom tohto skutku. Nikto to nerozhodne za vás. You have to deal with everything that it brings up in you. A musíte sa zapodievať všetkým, čo to vo vás prinesie. Nikto to za vás neurobí. Including guilt, including shame. Vrátane viny, vrátane hanby. And then you have to face the people that were affected as complete human beings. And find new relationship with them. A potom, can you say that again? To face the people that were affected as a complete human being to a complete human being and find a new relationship. A potom vlastne sa môžete stretnúť, alebo potrebujete sa stretnúť s tými ľuďmi, na ktorých to malo vplyv, ako celistvá ľudská bytosť s celistvou ľudskou bytosťou a vytvoriť nový vzťah. And it will never be completely okay by everybody. A nikdy to nebude úplne v poriadku so všetkými. But you can create peace with yourself to move on. Ale vy môžete vytvoriť mier sám so sebou a posunúť sa, pokračovať. It will come back in 10 years time and in 20 years time. Vráti sa o 10 rokov, o 20 rokov. I'm preparing you. Pripravujem vás na to. It's never over. Nikdy sa to neskončí. And that's how it is. A tak to je. Can we never blame circumstances for our decisions? Po slovensky. Nikdy nemôžeme obviňovať okolnosti za naše rozhodnutia. There's a long answer and a short answer. Dlhá odpoveď a krátka odpoveď. The short answer is no. Krátka odpoveď je nie. And the long answer is never. A dlhá odpoveď je nikdy. We can blame people for anything,
but not for decision. Môžeme ľudí obviňovať, čoho len chceme, ale nie za svoje rozhodnutie. I had a moment. I want to tell you, I have been challenged on that. Mal som taký okamih, môžem s vami pozdieľať, že bol som v tomto vyzvaný. You see, I can see that the circumstances, I did not create them. I can hold other people responsible for the circumstances, for the conditions, for what happened around me, but not for the decision itself. Viete, že ja môžem obviňovať, keď chcem, môžem obviňovať ľudí okolo seba, robiť ich zodpovednými za okolnosti, za to, akí sú oni, za čokoľvek, ale nemôžem ich urobiť zodpovednými za to, ako ja som sa rozhodol. I once met a hero of the South African Revolution, a man who acted for the resistance to apartheid, and a bomb was sent to him and he lost both his hands. Raz som stretol hrdinu, bol hrdinom revolúcie v Juhoafrickej republike. Tam vybuchla bomba a on prišiel o obidve svoje ruky. And he created an institute for the healing of memory in Cape Town. A on založil inštitút pre liečenie pamäte v Cape Towne. I came to meet him to see if I can make a contribution. A stretli sme sa, že či by som nejako tam vedel prispieť. He asked me about my life story. A opýtal sa ma na môj životný príbeh. I told him I came from Israel and I served in the army and I was an officer in the Israeli Defense Force. A rozprával som mu o tom, ako som bol dôstojníkom v izraelskej armáde. He said this is very aggressive towards a Palestinian. Povedal mi, že to je veľmi agresívne voči Palestíne. I said I know, but I didn't have a choice because I was 18-year-old and I did what I felt I had to do and I didn't have a choice. A ja som mu povedal, že áno, viem, ale ja som nemal na výber, lebo som mal 18 rokov a urobil som to, čo sa očakávalo odo mňa. He looked me straight in the eyes and said, there is always a choice. A on sa mi pozrel priamo do očí a povedal mi, vždy je možnosť si vybrať. I'm not saying now that my choice to go to the army was wrong. A ja tým nechcem povedať, že moje rozhodnutie vstúpiť do armády bolo chybné. I just say it was my choice and I cannot blame anybody for that. Chcem iba povedať, že to bolo moje rozhodnutie a nikoho nemôžem za neho obviňovať. So we can blame people for anything, but not for our choices. Čiže môžeme ľudí obviňovať z čohokoľvek, ale za čokoľvek, ale nie za vlastné moje rozhodnutie. That was a long answer. Yeah. Toto bola tá veľmi, veľmi dlhá odpoveď a ja už tu pozorujem také nenápadné signály, že by sme potrebovali sa dostať k záveru. Máme tu už záver, ale zároveň máme ešte jednu poslednú otázku. So I see some signals coming from the outer world that we should conclude slowly, but then there is another question, the last one. How much time do we have? We said it's 1.5 hours or 2 hours? What did we say? 1.5. 1.5? Okay, so we're coming close. Is one more question? Yeah. All right, one more question. I'll try to be short. You do. I will try. What is it? Takže máme tu poslucháčku, ktorá zažila odmietnutie vo svojom živote. We have a person who experienced rejection in her life. A vie, že ju to urobilo lepšou, vyspelejšou osobnosťou. And she knows that this rejection made her a better person, a more mature or developed person. Avšak napriek tomu sa nevie zbaviť túžby po tom, čo stratila. And although in spite of that knowledge, she cannot get rid of the yearning or the desire for that what she lost. A otázka je, ako sa vzdať tejto túžby. And the question is how to give up this desire. Well, first, acknowledging that it made you into a better person is certainly a preparation for forgiveness, as I said before. A takže poprvé, to vedomie toho, že vás to urobilo lepšou osobou, je
určite dobrou prípravou pre to odpustenie, ako som už hovoril predtým. But the longing for the possibility that you lost, that is your story now. That longing is the story, not its fulfillment. Ale tá túžba za tým, čo ste strátili, to je teraz váš príbeh. Vašim príbehom je tá túžba, nie to naplnenie. I say don't get rid of it. A ja vám hovorím, že nezbavujte sa toho. It is depths of your soul. Sú to hĺbky vašej duše. It's who you are as a human being to want it. To je to, kým ste ako ľudská bytosť, to, že to chcete. But maybe you can find a way to become what is missing, to find a new source in yourself for being a fulfilled human being that does not depend on this support from outside. Ale možno môžete spraviť to, že vy sa stanete zdrojom toho, čo vám chýba, že vy sa stanete tým naplnením toho, po čom túžite. So without knowing anything about you, I can only say this. Takže bez toho, že o vás čokoľvek viem, vám môžem povedať toto. Create something new. Vytvorte niečo nové. The only healing of great loss is to create something new. Jediné liečenie veľkej straty je možné tak, že vytvoríte niečo nové. In light of what is missing, out of the pain of what is missing, create something new. Vo svetle toho, čo chýba, v tej bolesti toho, čo chýba, z toho, čo chýba, vytvorte niečo nové. And then there will be another meaning for what happened. A to potom dá nový význam tomu, čo sa udialo. There will be a new you. A budete tam nová vy. Maybe you'll be grateful again on another level. A možno za to budete vďačná na ďalšej rovine. The old story died, a new story can be born. Starý príbeh zomrel, nový príbeh sa môže narodiť. The queen is dead, long live the queen. Kráľovna je mŕtvá, nech žije kráľovna. That's what I can say now. To je to, čo môžem povedať teraz. Thank you. Thank you, friends. Thank you, dear colleagues. Ďakujeme priatelia, ďakujeme kolegovia. Thank you for all the colleagues and friends that I meet in this strange way, and maybe one day we'll meet directly. Ďakujem vám všetkým, ktorým môžem takýmto zvláštnym spôsobom stretnúť v súčasnosti a možno sa nám raz podarí stretnúť aj naživo. Hope to see you again. A rád vás uvidím opäť.